Keby si Harry Potter vyberal svoju čarodejnickú paličku na obranu u nás v Muničaku, tak by si určite namiesto bazového dreva zvolil kalenú oceľ. Rovnako ako dnes, človek sa potreboval brániť vždycky. Už v 19. storočí bol veľký problém pre obranu vyššie postavených a bohatších ľudí preto, lebo zakázali nosiť zbrane v rámci miest. Ľudia sa začali brániť paličkou. Vychádzková palička, ktorá bola vhodným modným doplnkom, pomáhala k chodeniu, mohla byť veľmi rýchlo zbraňou, rýchle sebeobrany. Pokiaľ bol človek napadnutý nejakým vandálom, ktorý bol ozbrojený samozrejme nožom alebo inou bodnou zbraňou, vedel takúto paličku použiť na prvú najdôležitejšiu vec, udržanie si dištancu od nepriateľa. Jednoduchým nadstavením paličky do slavín vieme naozaj ľahko zastaviť a vrieť nepriateľa. Ten, pokiaľ je stále náruživejší do boja a chce nás napadnúť nožom, tak sa vieme paličkou brániť údermi do predlaktia a ruky. Takáto silná rána vie naozaj spôsobiť a vieme ju navyše opakovať veľakrát za sebou a takisto z ruky sa premiestniť neskôr na iné časti tela, vie vyraziť zbraň z ruky alebo poškodiť kosti. Tieto isté techniky, ktoré môžeme vidieť, ktoré boli využívané v 19. storočí, sa však používajú s teleskopickým obuškom. Teleskopický obušok však na rozdiel od palíčky je oveľa menší, môžeme mať zo sebou aj bez toho, aby ho bolo vidieť. Vieme si ho rýchlo vytiahnuť a v prípade napadnutia máme okamžite teleskop v ruke a opakovanými ránami vieme vykonať tú istú techniku. Ak si to chceme vyskúšať, aby sme to prvýkrát neskúšali až vtedy, keď to budeme naozaj potrebovať, vieme využiť rôzne cvičné nástroje na to, aby sme si naozaj mohli vyskúšať, ako takéto rány fungujú. Zároveň takýto cvičný teleskop je možné využiť aj pri sparingových tréningoch a tak ďalej. Ako môžeme vidieť, tak síce história postupuje, obranné techniky, ale najmä potreba brániť sa vždycky zostáva, akurát je zmenená. Nakoľko dneska nevyužívame veľké vychádzkové paličky, ktoré sa nám už modne nehodia k oblečeniu, takýto teleskopický obušok, ktorý budeme vždycky zložiť a mať pohodlne so sebou, bez toho, aby zaberal veľa miesta, mať každý človek a pokiaľ je odhodlaný sa brániť proti útočníkovi, vie ho ľahko aplikovať a použiť v sebeobrane pre vlastné bezpečie alebo bezpečie svojich blízkych. Aby sa vám toto nestalo pri použití teleskopického obušku, základ je vybrať si obušok z dobrého materiálu. Existujú dve varianty, kalené a nekalené. Ako to vyzerá s nekalenou, vidíte práve na záveroch. V podstate už prvá rana obušok zničila ohnutý, tak ako sme to spravili o betón, toto isté sa vám stane o vášho oponenta. Takže jediná dobrá varianta, kalené obušky. Vydrží to neuveriteľne veľa. Základným faktorom pri kúpe teleskopického obuška pri jeho výbere je zvoliť si správnu dĺžku. Vyrábajú sa v širokej palete veľkosti od 18 až po 26 palcov, kde každá dĺžka má svoju vlastnú charakteristiku. Dlhé teleskopické obušky sú naozaj pôsobivými zbraňami, ktoré už aj v zatvorenom či otvorenom stave psychologicky pôsobia na nepriateľa na to, že máme veľkú zbraň. Naopak, malý teleskopický obušok sa teší iným výhodám. Malý teleskopický obušok je výrazne ľahší ako dlhá 26. Jeho hlavnou výhodou je, že keď je v zbalenom stave, toto je 21, dokáže ho obchať treba do obyčajného vrecka nohavíc tak, že mi ho vôbec není vidno. Znamená, v tomto okamihu som stále ozbrojený, dokážem ho nosiť so sebou pravidelne každý deň a nikto vôbec nevie, že ho mám so sebou. Okrem toho, váha takéhoto teleskopického obušku a takéhoto teleskopického obuška je značne rozdielna. A určite budeme radšej so sebou nosiť každý deň zbraň, ktorá je ľahšia nech ťažšia a najlepšia zbraň je tá, ktorú máme vždycky so sebou. Okrem toho, dĺžka teleskopického obušku ovplyvňuje jeho využitie. Krátky teleskopický obušok sa nezachytí tak ľahko o veci, ktoré sú v našom okolí alebo prostredí a tak s ním budeme bojovať v uzavretých priestoroch alebo stiesnených priestoroch. Naopak, dlhý teleskopický obušok je zbraň plnej veľkosti, ktorou si vieme držať nepriateľa na dištanc, vieme útočiť na vzdialené ciele. Na druhú stranu, tempo útokov je oveľa pomalšie než s krátkou zbraňou, ale prenos energie je oveľa väčší. V núdzi teleskopický obušok dokážeme použiť ako úderovú zbraň v zbalenej forme, to znamená používame aj jeho jednotlivé konce. Ako kubotan treba si dať pozor na tento konček, pri úderoch je dobré zaistiť ho palcom, aby nám nevypadol a nevyletel a
môžem sa brániť. Dôležité je samozrejme, keď už mám teleskopický obušok, vedieť ho nosiť. Na nosenie teleskopických obuškov existuje rada prostriedkov, púzdier, alebo dokonca využívať aj teleskopický obušok bez púzdra. Veľmi obľúbené sú napríklad v prípade služobných obuškov nosiť vonkajšie púzdra. Vonkajšie púzdro zabera trochu viacej priestoru, avšak obušok je v ňom dobre uskladnený, ľahko sa dá vytiahnuť a čo je výhoda takýchto vonkajších púzdier, že sa dajú dokonca polohovať. Človek si nadstaví to púzdro na tú polohu, z ktorej sa mu ťasie obušok dobre, pohodlne. Zároveň uskladnenie obuška na sebe v takomto púzdre vyzerá veľmi profesionálne, v prípade napríklad SBS služieb. Pokiaľ nechceme nosiť obušok vo vertikálnej polohe alebo polohovať ho a potrebujeme si ho skovať, ďalšia možnosť je použiť takéto horizontálne púzdro, ktoré sa dá pripnúť na opasok buď z prednej strany alebo zo zadnej strany, kde obzvlášť pri nejakých väčších typoch chrbta je veľmi pekne skovaný. Pokiaľ ovšem chceme, aby ten concealment, aby ten obušok na nás nebol vôbec viditeľný, úplne ideálny nosič je takýto oceľový klip, ktorý sa dá nacvaknúť na ten obušok a v tom momente môže ísť buď do vrecka, alebo ja nosím UTP nohavice, kde mám na to také pekné vrecko, dokážem to krásne vytiahnuť. Mám ho pripravený. Takmer ste nevideli, že tam je. Výhodou takéhoto nosenia je práve to, pokiaľ není zima, nemáme svoje kabáty, ale máme iba trička alebo košele, že takéto nosenie je naozaj veľmi komfortné a není vizuálne vôbec rozpoznateľné. Podobne, rovnako si ho môžem zasunúť do vrecka nohavíc, kde sa mi stratí tak, že vôbec nikto nevie, že niečo podobné nosím so sebou. Okrem priameho použitia teleskopického obušku na obranu sa teleskopický obušok za pomoci tohto špecializovaného príslušenstva použije aj na mnohé iné veci. Napríklad takéto koncovka, ktorá sa jednoducho našrobuje na spodnú časť teleskopu, umožní z teleskopu vytvoriť sekeru, ktorá sa nám ako hodí na rúbanie dreva, tak na vyťahovanie klincov či štíkanie drátu. Zároveň kladivko vieme použiť na zatokanie klincov a takáto malá násada umiestnená v aute nám veľmi ľahko rozšíri využiteľnosť teleskopického obušku na iné veci. Okrem iného máme aj takéto koncovky. Táto koncovka je praktické páčidlo, ktoré ako môžete vidieť vie veľmi dobre vytrhávať dosky, hodí sa nám na chate, pri deštrukcii objektov, alebo keď sa nevieme dostať do priestoru, využijeme ho jednoducho rovnako aj na zatokanie klincov. Štikacia koncovka nám zase v prípade aplikovania dvoch teleskopov na jej koniec umožní vytvoriť veľmi účinné nožnice, ktoré ako vidíme vedia preniknúť cez rôzne prekážky, drôt, reťaze, odšiknúť starý zhrdzavený zámok, ktorý máme a tak ďalej. Inou variantou sú výmenné koncovky, ktoré vymeníte jednoduchým vyšrobovaním tu na konci. Môžete použiť jednoduchú oceľovú koncovku, tým pádom z toho máte veľmi dobrú úderovú plochu. Vnúci sa s tým dá rozbíjať aj sklo. Ďalšou možnosťou je takáto rozšírená koncovka, ktorá vám spraví ako keby zarážku na ruku, to znamená znižuje sa šanca na vypadnutie a zároveň tento bod vám umožňuje využiť to ako kubotan, to znamená pôsobiť na tlakové body protivníka. Toto je varianta toho s tzv. Podprsenkou, ktorá vlastne zakrýva pod sebou ostrý oceľový tvrdený špic a okrem toho, že má stále tieto isté vlastnosti, dokážete z ňou veľmi elegantne rozbiť sklo, pritom keď sa potrebujete dostať z automobilu alebo z podobných záležitostí. Nakoniec tu máme ešte takúto lopatku, ktorá sa dá podobne ako tieto koncovky pripojiť na teleskopický obušok a je ideálnym doplnkom teleskopického obušku pri nosení v aute. Každý z nás vie, ako sa mu hodí lopatka, keď v zime zapadne a za pomoci tejto jednoduchej násadky z teleskopického obušku urobiť veľmi dobrú násadu, ktorou sa vieme vykopať a zároveň pomôcť aj v iných situáciách.